začínajú televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Blížia sa prvomájové a pravoslávne veľkonočné sviatky. Aj napriek tomu, že naplno prebieha očkovanie, podľa epidemiológa Branislava Tiodoroviča, teplejšie počasie, návrat veľkého počtu osôb zo zahraničia a viac dní voľna môže zapríčiniť, že sa koronavírus bude rýchlo šíriť. Preto apeluje na občanov, aby boli zodpovední a vyhýbali sa väčším skupinám, aby dodržiavali hygienu a nosili ochranné rúška všade tam, kde je to potrebné. Podľa jeho slov inak sa môžu zopakovať chyby, ku ktorým prišlo aj vo februári. K uvoľňovaniu opatrení bez súhlasu medicínskej časti krízového štábu prišlo už trikrát a za každým to prinieslo zlé výsledky, upozornil Tiodorovič v ústretí ďalšej schôdzi krízového štábu, ktorá sa bude konať v stredu. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS: za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 12 482 ľudí, z nich 2604 malo pozitívne výsledky a bohužiaľ 35 zomreli. Stará Pazova a údaje za celý víkend. Zaregistrovaných bolo 61 novonakazených osôb a momentálne je v našej obci aktívnych 468 pacientov. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravia Sriemská Mitrovica. Na pazovských bazénoch bolo dnes zrealizovaných len 40 preočkovaní a od zajtra očkovanie riadne pokračuje podľa zoznamov z e-úpravy. Od dnes sa aj žiaci 2. stupňa základných škôl a stredoškoláci vrátili priamo do školských lavíc. Od začiatku epidémie sa vo vzdelávacích ustanovizniach vyskytli len 3% nakazených zamestnancov a len 1% žiakov, predovšetkým v Belehrade, Novom Sade a Zreňanine. Zaočkovaných je už asi 55 tisíc zamestnancov škôl, čo je viac ako tretina osôb. Takáto situácia určite prispeje ku kontinuite vo vzdelávaní, povedal minister školstva Ružič a informoval aj o úspešnej realizácii skúšobných testov záverečnej skúšky malých maturantov. Žiaci budú teraz chodiť do školy 2 týždne a potom od 30. apríla do 9. mája budú prvomájové a pravoslávne veľkonočné sviatky. Lokálna nadácia Stará Pazova, ktorá vznikla v lani, splnila svoj prvý veľký cieľ. Vďaka podpore jednotlivcov a firiem sa im podarilo vyzbierať 3000 eur. Túto sumu nadácia Trak zdvojnásobí a lokálna nadácia Stará Pazova bude mať na svojom účte 6000 eur, ktoré už v blízkej budúcnosti prostredníctvom vypísanej prvej výzvy využijú na projekty najlepších iniciatív miestnych občanov a skupín. Iniciatívy sa budú týkať oblasti kultúry, umenia, vzdelávania, športu a úpravy verejných priestorov a povrchov. Kvôli lepšej komunikácii so spoluobčanmi vo viacnárodnostnom prostredí stránka Lokálna nadácia je dostupná okrem srbčiny aj v slovenskom jazyku. Aktuálne výzvy a všetky nové informácie môžete sledovať na stránke www.lokalnafondaciastarapazova.rs alebo s rovnakým názvom na Facebooku. Tak ako dnes, aj zajtra sa v kine Stará Pazova vysielajú dva filmy. O 17. je to animovaný film pre deti Duša a o 19. hodine film pre starších divákov Dokonalý nepriateľ. Lístok stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Chystá sa aj jedno zaujímavé divadelné predstavenie. 22. apríla o 19. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova bude predstavenie monodrama známeho našho herca Zijacha Sokoloviča Lievo desno glumac. Znamená, to je jedna taká interaktívna predstava, kde on bude sa aj s divákmi troška zhovárať. Aňa Vujnovič z Vojky je mladé dievča, ktoré bojuje s nádorom na malom mozgu a momentálne sa nachádza v gréckom Solúne. O 10 dní pokračuje s tretím cyklom imunoterapie, ktorý potrvá 3 týždne. Aňa sa cíti dobre a pred ňou je posledná fáza boja, v ktorej sa bude liečiť tzv. Dendritickými bunkami. Inštitút transfúzie krvi zverejnil, že na minime sú rezervy všetkých krvných zložiek, ako sú erytrocity, trombocity, ale aj tých, ktoré majú dlhšiu životnosť. Preto apelujú na všetkých zdravých dospelých občanov, aby sa zapojili do akcie dobrovoľného darovania krvi. V Starej Pazove sa najbližšia pravidelná akcia bude konať v sobotu 24. apríla od 9. do 13. hodiny v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka.
Zajtra 20. apríla kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti plánovaná je odstávka vody v pracovnej zóne v Novej Pazove. Ide o časť od kruhového objazdu od Novej Pazovy smerom na Staré Bánovce a bude to v čase od 8. do 14. hodiny. Všetky bližšie informácie vám poskytnú na čísle 022 321 265. V 29. kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina Dunaj v Sakulách prehral s Borcom 1-3. Jednota v Starej Pazove zvíťazila nad Kozármi z Banátskeho veľkého sela s výsledkom 3-0 a Omladinac v Petinciach prehral s Fenixom 1995 s výsledkom 0-1. V tabuľke Omladinac je momentálne na 7. mieste, Jednota 14., Dunaj 19. V 25. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Sremac prehral so Slogou z Temerí na 0-3. Rádničky na svojom teréne zvíťazil nad Jugovičom z Káte 4-1. Jadran v Golubinciach prehral s Cementom z Beočí na 2-3 a Podunavac v Rumenke remizoval s Jednotou 1-1. V tabuľke Podunavac je na 8. mieste, Rádničky 11., Sremat 14., Jadran 17. Na školských majstrovstvách Srbska v karate, ktoré sa počas víkendu konali v Belehrade, mladí karatisti mladosti z Novej Pazovy získali významné ocenenia. Andela Raukovičová zo základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva získala prvé miesto v kategórii do 49 kg. Ďorde Grubič, študent gymnázia Michaila Petroviča v Novom Belehrade, ktorý však pochádza z Novej Pazovy, získal tretie miesto v kategórii do 63 kg. Meteorológovia predpovedajú na útorok polooblačné počasie, menej slnka a prevaha oblakov. Denné teploty od 4 do 14 stupňov a mierny vietor po celý deň bude fúkať zo západu. A ešte pohľad do vojvodinského meninového kalendára. Meniny má dnes Ratimír, zajtra dvojica Hvezdoň a Marcel. Páni, všetko najlepšie. Na dnes to bolo z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali.